Ľudia, moje meno je Roman a mám tady môjho kamoša Honzejka. No, ale teraz best friends. Honza tady bude každý den. Čaute ľudia, ja som new best friends. This man. Máme pre vás ďalších 5 otázok. 5? 5 z hádzanej a 5 z futbalu, ne? Hej, to sme ešte nedomysleli. No. Takže prvá otázka je... No dobre. Kto vyhral Európsku ligu teraz? Jako v čem? Ve futbale. Ešte sa hrá. Ne, už sa to hralo. V stredu. Strelu? No. Strelu? V stredu. Neviem, Rakúšane. Sevilla. Áno, výborne. Máš bod. Dobre, takže otázku z hádzanej. No. Honzo, řekni. No, super, to je perfektná otázka. No tak však odpovedaj. Odpoveď je... Prmákovi. Do? Prmákovi. No, dobre. No dobre, takže poďme na normálnu. Takže druhá otázka z Ja futbalu. čak, ja idem. No, takže ešte som tú otázku nedomyslel. Dobre, takže mám tu tady ďalšiu otázku. Honzo, môžeš. Takže, kolik môžeš spraviť krokov na mini hádzanej? Ja myslím, že 3. Ne. 3? Krokov a sorry. Krokov a driblov. Tak to neviem. Asi 20. Zle. Driblov môže spraviť na mini hádzanej 1 a 3 kroky, lebo dáš si, že raz, Tak no som vlastne 6. Tak som to myslel. Vlastne 6 krokov, lebo dáš si raz, 2, 3, raz, 2, 3, dribneš si, môžeš ďalších 2, 3 a buď prihráš, alebo No, vystrelíš. však ja som to tak myslel, takže som uhádal. Takže ďalšia otázka. No, ale ty si to práve, že nepovedal. Tak. Tak Ale dobre. aspoň som si to myslel. No, tak myslel, no. Dobre. Môžem ísť? Takže ďalšia otázka z futbalu je, že... Kto je lepší, Messi alebo Ronaldo? Ronaldo. Proč? Lebo má 7. Dobre. 2-1. Dobre, ideš. Dobre. Takže... No ti nebudem dávať z mini hádzanej, ja toho moc neviem. Nevidím ťa cez tie okuliare. No ja to z mini hádzanej moc neviem, takže... Hrávaš. No, dobre. Hrávam, ale... Daj otázku... Koľko hráčov hraje minihádzanú? Neviem ani ja. Koľko ste boli? Neviem. No, tak ja ti dám... Všelijakú otázku si môžeme dávať, áno? Koľko noh má stonožka? 100. You win! No, you win. Perfekt. Koľko noh má dvojnožka? Dvojnožka? 4, 2 na tej, 2 na tej. Dobre. No vidíš? Ideš. No. Čakaj, ty máš koľko bod? Koľko botu? Bodu ty. Ja mám 3 body. A ja mám? 2. Dobre. Však som uhádol dvojnožku. 3-3. 3-3. Ja idem. Co? Napísané na tento tričku. Mini hádzanej. Bez vpredu. Bez toho, že by sa skúkil. Play mini handball. Ne. 2016. Haha. A jak hráli Slováci s Američanmi? OK. Prohrali 5-0. Vyhrali 3-2 po predĺžení. Hej. Takže... OK? OK. Posledná otázka, rozhodujúca. Ne, nebylo to náhodou 2-2? Čak 3-2 vyhrali v predĺžení. Ja. My sme prohrali. My sme vyhrali. No posledná otázka, 3-3 to je. Roman. No. Go ahead. Čo? Dobre, takže späť.
Takže moja otázka je, kto hraje tento rok v finále Ligy majstrov vo futbale? No, počkaj. Záleží, že či... Je tam tvoje obľúbené mužstvo? Portugalsko. Tvoje najobľúbenejšie mužstvo? Španielsko? Real Madrid nie je tvoje? Čakaj, Ligu majstrov? Áno, Ligu majstrov. Ja som myslel... Ty si myslel majstrovstvá Európy? Alebo to Aha. Aj ne, Ligu majstrov. Ja, Real Madrid s nejakým... S kým? Myslím si, že Barcelona tam není. Barcelona tam není, tak ja tipujem, že to Vy ho čujete? No povedz, David. On mi to prezradil. Ešte raz, jednu. Nevieš. Inú. Oni to nepočuli. Takže moja posledná otázka je, kto vyhral Ligu majstrov minulý rok vo futbale. Čakaj. Nemohla by to byť majstrovstvá čo? Pred 2 rokma? Sveta? Alebo kto byl majster? Nemci. Dobre, výborne. Máš bod. Ideš ty. Vlastne však to Honzo měl toto. No, tvoja posledná otázka. Koľko je tejto izbe na plagátoch hráčov? 5 sekúnd. Ježiš, ale koľko hokejistu tam je? Iba futbalistov alebo hokejisti? Všetko. 11, 22, 23, asi 56. Skúška správnosti. No tu nebudeme rátať, David. Ja to idem. Takže neviem, aj to vyhral. No, sme to zrátali a hráču tam je 61. A ty povedal 53. 56, Takže you win! Ty si vyhral, no. Ty OK. Ok. Takže Takže to by bolo čaute presne... ľudia moje. Čakaj, nezačíname. Keď sa vám video ľúbilo, hoďte tam nejaké like. Keď sa vám nelúbilo, sa na tie prsty ani nepozerať. Ahojte, Kolega ľudia. vám chce niečo povedať. Nechcem už povedať. Ahojte, Tak ľudia. čau.